Uľahčuje adaptáciu detí v novom sociálnom prostredí, podporuje schopnosť presadiť sa v kolektíve a vedie dieťa k samostatnému, sebavedomému konaniu. Reč je o projekte Baby Balance, ktorý napomáha zdravému rozvoju detí. Viac sa o tomto projekte môžete dozvedieť aj v Bratislave. Vedeli ste, že v bratislavskom Ružinove existuje pedagogický projekt s názvom Baby Balance, ktorý sa už vyše 12 rokov venuje podpore rodičov v oblasti starostlivosti o dieťa a ranného vzdelávania dieťaťa? Nedávno v Balance dome na Narcisovej pripravili komunitné podujatie, ktoré bolo určené pre všetkých rodičov, ktorí sa chceli o projekte dozvedieť viac. V rámci celého projektu sa snažíme vlastne šíriť povedomie medzi rodičmi o potrebe vlastne, ako by som povedala, rodičov, ako sa postarať o babätko od narodenia naozaj, hej, akým spôsobom vlastne k dieťaťu pristupovať, ako sa stať vlastne rodičom, ako svoje dieťatko sprevádzať vlastne na ceste vývinu psychomotorického počas prvých 3 rokov, lebo teda sme fokusovaní na 0 až 3 vek, hej, na ranný vek. Na jednom mieste sa zišlo až 7 odborníčok z rôznych oblastí psychomotrického vývinu, fyzioterapie, psychológie, gynekológie, pediatrie či spánkového poradenstva. Tento sanok konkrétne je skorej v zmysle projektu osvetovo-publikačného, ktorý som si vytvorila a v rámci neho sa podarilo vydať aj túto knižku, ktorá je veľmi užitočná pre rodičov, volá sa Pediatria pre zvedavých rodičov a oni v podstate nájdu v tej knihe inštrukcie skoro ku všetkým ťažkostiam, s ktorými sa s dieťaťom môžu stretnúť. Ponúkam informácie ohľadom spánku detí, ako to vlastne so spánkom detí funguje, čo by mali robiť, aby im tie babätka spali tak, ako možno by si predstavovali, či to vôbec niekedy ide, aby tie babätka spali tak, ako si predstavovali, ale zároveň aj z toho psychologického hľadiska riešime, že aby maminka bola v prvom rade v pohode. Musíme povedať, že štát, alebo teda nemáme vlastne nejakú podporu pre rodičov, akoby finančnú, hej. To znamená, že čo jediné nám zostáva je skutočne šíriť myšlienku proste o psychomotorickom vývine a teda tí rodičia, ktorí môžu, tak vlastne prídu a informujú sa. Bola by som veľmi rada, keby viacej vlastne takéto vzdelávanie bolo podporované aj vlastne patričnými nejakými inštitúciami, ale kým to takto nebudeme, tak to budeme robiť takýmto spôsobom sami a budeme teda informovať o tom všetkom, čo vieme o starostlivosti o dieťa 0 až 3. Rodičia sa mohli porozprávať s jednotlivými odborníčkami o všetkom, čo ich zaujíma a získať cenné informácie, ktoré sa im pri výchove detí určite zídu. Je to veľa dobrých a potrebných informácií pre budúce mamičky aj pre aktuálne mamičky a pomáha to našim najmenším. Našou prvotnou motiváciou bolo pohnúť sa von z paneláku a niečo vlastne nejakú plus pridanú hodnotu dať tomu dieťaťu, kde som okolo roku, keď malo rok zhruba dcerka, tak som vnímala, že už ako keby nestačím ja ako ten rodič, škôlka ešte ďaleko, takže niečo také, kde by sme mohli pravidelne byť a vlastne druhý aspekt bol aj práve tá socializácia. Pre TVR Valeria Konevých.